Ahojte, vítajte opäť na Zrkadielku a dnes by som chcela rozprávať o tom, ako si poradiť so suchou, dehydrovanou, vysušenou pleťou po zime, respektíve v zime. Neviem ako vám, ale moje pleti tie mrazy, ktoré boli za poslednú dobu vôbec, ale vôbec nerobia dobre. Našťastie už je to asi definitívne za nami, ale moja pleť teda celkom intenzívne pocítila vplyv toho počasia a tie nízke teploty, ktoré sme mali väčšinou aj cez deň celkom pod nulou. Takže som musela vytasiť svoje overené zbrane a trošku pozmeniť svoj režim, tak aby to tá moja pleť prežila v relatívne dobrom stave a v nejakom zdraví. A to, čo ma namotivovalo vlastne natočiť toto video, bol fakt, že jedno ráno som kúkla na seba do zrkadla a zistila som, že toto vôbec nie je dobré a vytiahla som svoje overené sérum, ktoré som mala kúpené do zásoby, odložené v šuflíku. Napriek tomu, že som mala otvorených množstvo ďalších sér, tak som proste vytiahla toto, lebo som vedela, že toto mi naozaj pomôže. Ak ma sledujete dlhšie, tak asi tušíte, ktoré to je. Ale ja mám teda celkom slušne nacvičené, ako sa správať v zime a v takomto extrémnom počasí k svojej pleti. Aj vzhľadom k tomu, že sme 2 roky žili v Kanade, kde som zažila ja najhoršie zimy, aké som proste v živote zažila a dúfam, že už v živote také zimy nezažijem. Bolo to dosť zlé, bežne boli cez deň teploty minus 20 a zažili sme pár dní a týždňov, kedy teploty atakovali minus 40, kedy proste už v televízii a v správach všade hlásili, ak nemusíte, nechoďte von, proste nechoďte von. Plus Kanadania majú veľmi, veľmi nešťastný spôsob kúrenia. Kanadania kúria horúcim vzduchom. Oni nemajú radiátory alebo telesá, ktoré by sa vyhriali a proste držali to teplo. Niekde to tak majú takýmto starým európskym spôsobom, ale štandardné moderné kúrenie je také, že vám proste fúka z rôznych fúkerov v byte alebo v dome horúci vzduch, ktorý sa otepluje v nejakom kotli kondenzačnom alebo čo to je, proste v nejakej jednotke, čo je úplná katastrofa pre pleť, pre sliznice, proste pre vlasy, pre všetko. Ale pre mňa to bol veľmi dobrý tréning, ako sa naučiť starať o svoju pleť v extrémnych podmienkach a ako jej pomôcť prežiť také extrémne podmienky. To, že máte suchú a dehydrovanú pleť, ste pravdepodobne aj cítili a veľakrát asi aj videli v tomto počasí. Je to taký ten proste pocit takej napnutej, stiahnutej pleti, podráždenej, na dotyk veľmi suchej, vysušenej, niekde sa vám dokonca môžu robiť úplné šupinky. Keď sa pokúsite naniesť make-up, tak to len tak proste sedí na povrchu a zvýrazňuje to všetky tie suché miesta. Všeobecne sa vám ten make-up zle nanáša, vyzerá to zle, necítite sa pohodlne, cítite, že je proste tá pleť napnutá. A myslím si, že veľa ľudí, keď má niečo takéto, tak štandardne siahne po kréme, po nejakom masnom kréme, čo je fajn, ale ten krém je skôr ochrana pred tým vonkajším prostredím a podľa mňa nedokáže úplne odstrániť ten stav suchej, naozaj vysušenej pleti. A toto platí rovnako pre suchú pleť, ako aj pre masnú, zmiešanú, normálnu. V tomto počasí dostane každá pleť zabrať. A teda ten krém je samozrejmosť, krém vám premastí tú naozaj vrchnú vrstvu kože a hlavne teda chráni tú pleť pred vonkajším prostredím a pred tým mrazom, vetrom a všetkými tými vonkajšími vplyvmi. Ale to, čo podľa mňa tá pleť potrebuje viacej a čo lepšie odstráni ten naozaj napnutý pocit a do hĺbky hydratuje tú pleť a odstráni aj tie odumreté bunky, sú hlavne dve veci. Sú to AHA kyseliny a kyselina hyaluronová. Mám potom ešte nejaké bonusové tipy, ako pleti pomôcť v takomto počasí a v takomto stave. A tieto dve veci sú kľúčové. Ako prvé teda AHA kyseliny. Oplatí sa investovať aj v zime používať AHA kyseliny, aj keď máte pocit, že kyselina tej vašej vysušenej a zcvrknutej pleti nemôže prospieť. A týmto myslím hlavne kyselinu glykolovú. Inak, aby ste chceli vedieť niečo viac o kyselinách, tak minulý týždeň bolo video, ako sa zorientovať v kyselinách, link nájdete tu a v popise videa. Ale teda taká tá najčastejšia a najviac dostupná a relatívne najúčinnejšia, pretože má veľmi malé molekuly a naozaj funguje kyselina glykolová. A čo teda spraví takáto kyselina? Okrem toho, že odstráni tie odumreté bunky, tie suché bunky na povrchu kože, tie šupinky, ktoré máte, veľmi jemným a šetrným spôsobom, lebo vlastne rozpustí to lepidlo, čo drží pohromade kožné bunky a tie potom krásne, pomaly, postupne odpadnú. Nie je to vôbec nič drastické. Ďalší dôvod, prečo je dobré zaradiť do svojej starostlivosti o pleť kyseliny, keď máte pleť v takomto stave suchú a dehydrovanú, je, že čokoľvek nanesiete na vrch naozaj vysušenej pokožky, de facto mŕtvych kožných buniek, tak veľmi ťažko pôjde hlbšie do tých vrstiev, ktoré naozaj potrebujú hydratovať a vyživiť. Tie mŕtve bunky už veľmi nevyživíte, ani nehydratujete, tých sa potrebujete zbaviť. Takže okrem toho, že vďaka kyseline vystúpi na vrch krajšia, novšia, lepšie hydratovaná koža,
tak aj čokoľvek iné budete používať, bude lepšie penetrovať do pleti, pretože odstránite tie odumreté bunky, ktoré vlastne len zadržiavajú všetko na povrchu a tým pádom všetko ďalšie, čo budete používať, bude fungovať oveľa lepšie. A ďalšia vec, čo robí kyselina glykolová, hlavne v správne namiešanom produkte, že zlepšuje aj hydratáciu pleti. Znie to trošku nelogicky, že kyselina zlepšuje hydratáciu pleti, ale naozaj je to tak. Naozaj zvyšuje hydratáciu pleti a zlepšuje jej stav v tomto smere. Môj osobný tip a moja najobľúbenejšia kyselina glykolová je Liquid Gold od Alpha Age, buď tá ružová verzia, ktorá je ešte stále dostupná a je viac vhodná pre citlivú pleť a je viac hydratačná. Alebo potom klasické Liquid Gold, ktoré je naozaj úžasné a je to legendárny produkt. Je to trochu drahšie, nájdete samozrejme aj lacnejšie varianty s kyselinou glykolovou, napríklad Pixi Glow Tonic, to je toner, alebo ten toner od Ordinary, ale toto vám vydrží naozaj dlho, to jedno balenie je 100 ml a vydrží vám to veľmi, veľmi dlho, lebo vám ho stačí málo, nanesiete na tampón, pretriete si a je to. Ale čo je najdôležitejšie, toto je naozaj úžasne namiešaný produkt. Ja ho používam úplne samostatne, približne každý druhý alebo každý tretí večer. Len nanesiem na tampón, pretriem jednou druhou stranou, nič viac na to nedávam, tak to maximalizujem účinok tohto produktu. Samozrejme, môžete na to naniesť čokoľvek ďalšie, séra, krémy, čokoľvek máte pocit, že potrebujete, ale už to nie je tak maximálne účinné, ako keď to necháte samé. A proste toto funguje úplne zázračne, ráno máte pleť hydratovanú, vyhladenú, vypnutú, proste krásne rozžiarenú. Toto je môj top tip, čo vyskúšať na takúto pleť. A potom ďalšie, okrem spomínaného Ordinary a Pixi Glow Tonic, sú také napustené tampóny. Takisto s kyselinou glykolovou, jedný má First Aid Beauty, kde sa volajú Facial Radiance Pads a recenziu nájdete na blogu, takisto bude link v popise videa. Tie sú naozaj výborné a tie sú naozaj dobré aj pre citlivú pleť. Tieto môžete používať ráno aj večer, Liquid Gold je len na večer. A potom v slovenských drogeriách sú dostupné takéto tampóny od Nip plus Fab, Nip and Fab, ale nikdy neviem, jak sa to vyslovuje. A tie sa volajú Glycolic Fix Pads. Sú celkom lacné a fungujú naozaj dobre, takisto bude link na recenziu v popise videa. S týmito by trochu mohla mať veľmi citlivá pleť problém, lebo sú trochu parfumované, ale pokiaľ nemáte veľmi precitlivú pleť, tak toto je skvelá voľba. No a tá druhá látka, ktorá vám extrémne pomôže so suchou a dehydrovanou pleťou, je kyselina hyaluronová a toto je úplne iný druh kyseliny. Napriek tomu, že je v názve kyselina, tak to nie je kyselina ako niečo, čo leptá, ale kyselina hyaluronová je hydratačná látka, ktorá sa prirodzene vyskytuje v ľudskom tele, ale čím sme starší, tým je máme menej a naša schopnosť produkovať ju sa znižuje. Takže je celkom fajn ju do pleti doplňať. A kyselina hyaluronová sa prirodzene vyskytuje v pleti, je to prírodná látka a to, čo ju robí takou unikátnou, je, že jej molekuly dokážu na seba naviazať až 1000 násobok svojej hmotnosti vody, takže na seba naviažu vlhkosť a tým ako keby vyplňajú tú pleť a hydratujú ju z hĺbky znútra, nie z vrchu. A teda ten produkt, po ktorom som ja siahla úplne automaticky, keď som videla, že uj, toto je zlé a treba naozaj niečo overené, je toto sérum od Pestle & Mortal, toto je Pure Hyaluronic Serum, moje absolútne najobľúbenejšie hydratačné sérum. Má veľmi minimalistické zloženie, veľmi príjemnú textúru, skvele funguje, vôbec nie je nejaké ťažké, perfektne sa vpije do pleti, ale nie je to ani takéto super tekuté hydratačné sérum, je to taká veľmi ľahká gélovitá konzistencia a naozaj funguje skvele, je perfektne naformulované. A to, čo je dôležité pri kyselne hyaluronovej, keď si vyberáte takéto sérum, lebo na trhu ich je množstvo, neuveriteľné množstvo, toto je moja top voľba, naozaj to je niečo, po čom som ja siahla, keď som videla, že teraz potrebujem naozaj veľa hydratácie. Ale teda to, čo je dôležité, keď si vyberáte kyselinu hyaluronovú, je pozrieť sa, aká forma je tam a aké veľké sú tie molekuly. Pretože samozrejme, čím menšie tie molekuly, čím viacej rôznych molekúl, napríklad kyseliny hyaluronovej, lebo sú naozaj rôzne, tak tým lepšie to bude hydratovať, tým lepšie to pôjde do pleti. Hlavne keď sú tam aj rôzne, tak niečo ostane na povrchu, niečo pôjde hlbšie, niečo ešte hlbšie a tým pádom naozaj dokonale hydratujete tú pleť. Ako som už hovorila, Pestle Mortal je pre mňa úplná topka, toto sérum mám už niekoľkýkrát za sebou a naozaj je podľa mňa najlepšie, ale lacnejšia alternatíva je The Ordinary. Oni majú Hyaluronic Acid 2% plus vitamín B5, tam sú tie molekuly väčšie, to sérum je také gelovitejšie, mnohí z vás ho určite aj vyskúšali, ono tak viac sedí na povrchu a treba mať nejaké také triky, ako ho lepšie dostať do pleti. Ideálne je, keď máte tú pleť zjemnenú a zvlhčenú tonerom, tak vtedy ide lepšie do pleti. Ale toto nie je teda úplne užívateľský najsérum z môjho pohľadu, ale je lacné a funguje. Je v ňom kyselina hyaluronová a funguje to. Teraz majú novú alternatívu a to je Marine Hyaluronics.
A toto je oveľa, oveľa tekutejšie, toto je úplne že vodička, naozaj je to tekuté. Toto obsahuje nejaké látky, ktoré sú veľmi podobné kyseline hyaluronovej. Nie je to úplne kyselina hyaluronová, ale fungujú podobným spôsobom a toto je naozaj fajn. Veľmi ľahko a okamžite sa to vpije, takže sa to veľmi dobre kombinuje aj s ďalšími produktmi. Hydratuje to, aj keď by som nepovedala, že to hydratuje až tak dobre ako napríklad ten Pestlen Mortal, ale keď to ešte skombinujete s niečím ďalším, tak je to veľmi dobré. Má to ale jeden taký malý háčik, ako to niekedy pri Ordinary produktoch býva. Je to inak lacné, stojí to rovnako veľa ako ten Hyaluronic Acid od The Ordinary, ale toto trošku smrdká, neviem, možno som to zase len ja, že mi niečo smrdí, ale nie je to úplne príjemná vôňa, nie je to úplne že smrad, ktorý neviete zniesť a aj celkom rýchlo vyprchá, ale teda pri tom používaní trochu cítite nie takú úplne príjemnú vôňu, ale inak toto je fajn alternatíva. Potom, ak by ste chceli niečo veľmi podobné, naozaj tekuté, také, čo vidíte, čo sa okamžite vpije do pleti a je to proste tam, tak DCM, to je teda umbrella značka, ktorá má aj The Ordinary, má aj NIOD a toto je teda ich najdrahšia značka a oni majú multimolecular hyaluronic complex. Toto je teda komplex niekoľkých rôznych molekúl kyseliny hyaluronovej. Zase toto je úplne tekuté, že naozaj sa to nanáša tak, že to až tak vtláčete do pleti ako vodu a toto je tiež veľmi dobre hydratačné, veľmi príjemné sérum a hlavne ak nechcete mať pocit, že ste si niečo naniesli, niečo ťažké na pleť, tak toto je úplne skvelé. No a potom, keby ste chceli super prírodnú alternatívu, aj keď kyselina hyaluronová je prírodná látka, vyskytuje sa v prírode, nie je to žiadna chemikália, ale celkom dobrá značka, ktorá má prírodnú kozmetiku, je Caudalie a oni majú Venosource SOS Thirst Quenching Serum. A toto je tiež sérum s kyselinou hyaluronovou plus nejakými ďalšími hydratačnými látkami. Tiež je veľmi príjemné. Toto na rozdiel od tých predchádzajúcich nie je vodička, skôr je to taký veľmi, veľmi lahučký krémik. Má to takú mliečnú farbu a tiež rovnako to veľmi dobre hydratuje. Oni majú aj také krémy z tejto rady, celkovo celá táto SOS Venosource rada je hydratačná. Toto je len malé 10ml cestové balenie, ale kúpite normálne 30ml balenie, aj tá cena je celkom priaznivá, takže toto je tiež celkom fajn možnosť, keď hľadáte nejakú kyselinu hyaluronovú. No a potom tu mám ešte bonusové tipy, ktorými môžete podporiť lepšiu hydratáciu pleti. A úplne prvý, samozrejme, celkom prirodzene hydratačná maska. Zase hydratačných masiek je na trhu neskutočne veľa. Každému vyhovuje niečo iné, každý je za to ochotný dať iné množstvo peňazí. Niektoré masky sú viac gélovitejšie, niektoré sú také masnejšie, krémovitejšie. Takže treba si vybrať to, čo vyhovuje vám. Moje osobné tipy je táto maska od Apivita, čo je grécka prírodná značka a toto je Face Mask with Aloe Vera. Hydratačná maska je taká veľmi ľahká, gélovitá, neskutočne sa vpije do pleti a neuveriteľne hydratuje a je taká rozžiarujúca, ako keby, neviem ako to robia, ale proste Apivita má úžasné masky a táto je z ich hydratačných moja top. Potom tiež prírodná, ale taká masnejšia, ktorá v sebe má aj olej, je táto od Caudalie. A táto obsahuje olej z hroznových jadierok a potom taký hydratačný komplex. A táto je naozaj taký masný krém a môžete si ju nechať na tvári aj cez noc. Ja to tak niekedy robievam, že ju nechám vpiť a proste s tým idem spať, ako s nakrémovanou tvárou. A táto je výnimočná v tom, že ju môžete použiť aj okolo očí. Potom dostupná u nás bežne v lekárniach je skvelá táto od Biodermy Hydra Biomaska. A toto je taká príjemná krémová hydratačná maska, ktorá proste dodá takú extra hydratáciu pleti. Nie je na nej nič super výnimočné, ale funguje a je fajn a je dostupná. Potom ďalší taký skvelý tip, ktorý pomôže zabrániť vysušovaniu pleti a viac uchrániť a nechať to sérum, ktoré nanesiete bežne na deň alebo aj na noc, lepšie pracovať, je použiť olej. A hlavne na deň vám ho stačia 1-2 kvapky do dlaní a len tak jemne vtlačíte do pleti. Samozrejme zase olejov je neskutočne veľa a treba si vybrať ten, ktorý vyhovuje vám. Sú naozaj rôzne, argánový, šipkový, ružový, marulový. Ja mám najradšej čistý skvalán, najlasnejší je ten od The Ordinary, ktorý je super hydratačný. Veľmi často býva aj zložkou krémov hydratačných, aj hydratačných masiek a tento nie je veľmi masný a naozaj tak perfektne vpije do pleti. Skvalán je látka, ktorá sa prirodzene opäť nachádza tak ako kyselina hyaluronová v pleti, takže tým, že ho používate, tak ako keby doplňate do pleti a zabraňujete dehydratácii. A posledný tip sú spreje na tvár, tie facial mist. Je fajn a navrstviť takto vlhkosť, aj keď si vrstvíte starostlivosť o pleť, že si pleť vyčistíte, nastriekate si takýto sprej, potom si nanesete kyselinu hyaluronovú. Znova si môžete nastriekať takýto sprej a nanesete si krém, alebo olej a potom krém.
Ale čo je na nich skvelé, že vám môžu tak obnoviť a doplniť hydratáciu aj cez deň. Nie je ideálne, keď vonku mrzne, nastriekať si na tvár sprej a vyjsť von do toho mrazu. To asi by neurobilo veľmi dobre pleti, ale skvelé je to, keď hlavne trávite veľa času vnútri. Pretože okrem toho, že aktuálne vonku mrzlo, tak vnútri veľa kúrime a ten vzduch vnútri je vysušený a to ešte viac vyťahuje vlhkosť z našej pleti. Takže ak pracujete niekde, kde sa veľa kúri, alebo celý deň trávite proste v priestoroch, kde je teplo, veľa sa kúri, tak je fajn párkrát za deň si prestriekať tvár niečím takýmto. Aj vás to osvieží, ale hlavne to teda doplní hydratáciu. Zase tých možností je neskutočne veľa. Môžete použiť aj čistú nejakú kvetovú vodu, nejaký hydrolát. Ja osobne mám najradšej ružovú vodu, kúpite ju zase všade možne, je úplne jedno odkiaľ. Podstatné je, že samotná ružová voda nestojí extrémne veľa, takže platiť za ňu veľa je blbosť, pokiaľ je v biokvalite, je to super. A potom sú spreje na tvár, ktoré bývajú namiešané z viacerých kvetových vôd a plus tam bývajú aj nejaké oleje rozpustené a rôzne ďalšie látky, veľakrát tam býva aloe vera, ktoré je také upokojujúce. Tu je toho na výber pomerne dosť a môže to stať aj pomerne veľa peňazí takýto sprej na tvár. Ak si to môžete dovoliť, je to samozrejme príjemné kúpiť si nejaký drahý, luxusný, ktorý krásne vonia. Ja mám taký od Omoroviča Queen of Hungary Mist, veľmi príjemný sprej a super je aj ten samotný sprej, je veľmi jemný, čiže to naozaj hmla, nie je to sprej. A tento je veľmi príjemný, ale existuje množstvo alternatív, ktoré sú oveľa lacnejšie. Napríklad tento od Alpha H, to je Daily Essential Vitamin Mist a toto je s vitamínmi a antioxidantmi, takže to pomáha pleť aj chrániť, toto je tiež veľmi fajn sprej a toto je taká stredná cenová kategória, by som povedala. A potom taká lacnejšia alternatíva je napríklad Mario Badescu a toto je Facial Spray with Aloe, Camomile and Lavender. Toto je levandulový, čiže krásne vonia po levandule, tak upokojujúco, antistresovo, ale majú aj taký s ružovou vodou, ktorý je ružový a s nejakými bylinkami, ktorý vonia nejak inak. Proste tých možností je nekonečne veľa, čo vám vyhovuje a čo vám dovolia vaše finančné možnosti, ale je fajn doplniť cez deň hydratáciu do pleti aj takýmto vonkajším spôsobom. Samozrejme nesmiete zabúdať na dostatok tekutín, piť teda dostatok vody. To by teda odo mňa na dnes bolo všetko k tomu, ako hydratovať pokožku v zime a po zime a v extrémnejšom počasí. Na veľa produktov, ktoré som spomínala, sú recenzie aj na blogu. Linky nájdete v popise videa alebo stačí dať do vyhľadávania na blogu konkrétny produkt. Samozrejme na blogu je aj množstvo ďalších typov na séra, oleje a hydratačné masky. Ak sa vám video páčilo, určite nezabudnite like, prípadne kliknite odber tu. Ak chcete vedieť niečo viac o starostlivosť o pleť v zime, kliknite sem. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa čoskoro. Čau, čau!